Milujem Vianoce, tiché dni, keď sa dom naplní teplom, vôňou sladkosti a spomienkami, ktoré nás spájajú. Čas, keď sa rodina stretne, spomalí sa a úsmevom si pripomenieme chvíle minulých rokov. Väčšinu našich blízkych máme na blízku, tu na Slovensku, no moja sestra s manželom zostali na dolnej zemi. O to vzácnejšie sú okamihy, keď sa môžeme znovu stretnúť, objať sa a cítiť, že domov nie je miesto, ale ľudia. Dnes boli u nás v Trnave. Radosť z maličkosti, z pripravených darčekov, zo spoločného času. Minulý rok si všetci prijali ochutnať dubajskú čokoládu, no nestihla som ju pripraviť. Tento rok som sa rozhodla, namiesto kupovných sladkostí som ju vytvorila doma, pomaly s láskou. A tak vznikol darček, ktorý hreje na srdiečku, pre rodinu sladká radosť, pre vás, milí moji, tichá inšpirácia na darček od srdca a trochu času. Minulý rok som sa o postup podelila aj tu, no bez formičiek to síce nepôjde, no výsledok stojí za to. Prajem vám pokojné, láskavé a sladké tvorenie.